Pechín aj spolu s Twistom idú viac menej spoločne, čo je v tomto prípade dobrý kol, ale pozrite sa na ten prechod z kuchyne smerom na bečkový plant sa s týmto naozaj hráč XDTG vôbec nepáral a pripisuje svojmu týmu 7 bod fantastickým spôsobom. Hey, Banu. Just but. Yes, see the... Čo ti jebe, tak to som zapol naozaj veľmi vhod. Nech ti nejebe. Timing jak oči. Pozor, krátku. Konektor. Krátka. Napravo v rohu. Short. OK. Back. Okno. Vinu. Poď prvý. Má tu vecko. Dobre, nemám to vôbec obliate. Omega 3. Vitamín C z echinaceou. Pantenou. Tabletky na krk. Čisté kalcium. Buá! Coenzym Q10. A čistá tisícka. Magnézium. Easy. Takže, čím začneme? Začneme samozrejme kalcium. Ňom. Pokusí sa tu na DKN bude trikovať. Avšak, že by pretrikoval seba? Vyzerá to tak, že pretrikuje seba, to nemyslíte vážne. Povedzte mi, ako môže sa stať takáto situácia. Ešte je to naozaj komédia, ale toto veľmi bohužiaľ nemôže stihnúť. Ne, výpoje v zube v jungle 50. Jungle op 50. Pokujem CT, Devi, hej? Okej. Pošujem do jungla. Nedostal plant v rošte Grinča! Ešte som vedel, že tam bude a... Jebana hra, ty kokot. Však som dal double zoom. Sčupnutý. Hej, to som videl, to bola haluzina. Devi, ty máš aspoň zoom nejaký? Ty kokot! Devi, máš zoom? Hej, chalani, asi budem potrebovať asistenciu. Fakt? Ty si nejak zabrzdil a som do teba narazil. Vyraj náš dole. Môžeš mi vysvetliť, koľko sa s týmto idiotom naháňam? On sa zastavil. Ja som si išiel pre sekru! Nestíhame dole, ale aj tak. Tam je nejaký notebook, keby si chcel. To je náš, no. To je váš? Ja som rozmýšľal, že či si ho zoberám. Ja som rozmýšľal, že či ho zoberám. Jakože keď to dávajú. Budem na púli štát? 640. Vole, tvoj notebook. Si si chpeden, dobře zmatené. Som sa naučil negociovať.